den. Vlastně máme několik otázek pro vás. První jako ekonomická jako poradkyně, prosím vás, jestli byste jako, jaké myšlenky nebo jak myslíte si o ekonomické výstavby Číny? Tak Slovenská republika samozrejme vníma rozvoj ekonomiky v Čínskej ľudovej republiky nie len prostredníctvom svojich návštev štátnych predstaviteľov, aj vrátane podnikateľskej sféry a inštitúcií, ktoré sa zúčastňujú na rôznych fórach a konferenciách. Čína predovšetkým rozvíja vysoko kvalifikovanú ekonomiku. To znamená, že zaoberá sa predovšetkým oblastiami, kde v minulosti možno nepútala tak veľkú pozornosť, ako je tomu dnes. Človek, ktorý pôsobí v Číne už dlhé roky a vidí tie trendy toho vývoja, ako postupuje vaša krajina, váš štát sa sústredí na rozvoj oblastí, ktoré majú vysokú pridanú hodnotu. Áno, v minulosti sme boli svedkami toho, že Čína vyrábala rôzne produkty možno s nižšou pridanou hodnotou a dnes sa vláda sústredí a plne koncentruje na projekty s vysokou pridanou hodnotou. To znamená digitalizácia, automatizácia, zelené technológie, ktoré sa vyvíjajú neskutočne rýchlym spôsobom a samozrejme snažia sa kooperovať tieto spoločnosti aj s vonkajším svetom. To znamená preniknúť nielen do Európy, ale aj do iných častí sveta. Vníma pozitívne kooperáciu v týchto odvetviach. Napríklad aj v minulom mesiaci sme mali delegáciu, ktorá bola práve v provincii Shandong, kde sa dnes nachádzame a navštívila podniky, kde sa vyrábajú tieto technológie. A aj my vnímame na Slovensku potrebu, že tá výroba sa už dnes posunula inám. Budeme nahradzovať výrobné závody automatizáciou. To však neznamená, že ľudia prídu o prácu, ale spoločným úsilím sa musíme snažiť o to, aby tá nižšie kvalifikovaná práca mala pridanú hodnotu a vedeli sme týchto ľudí rekvalifikovať na vyššie pozície. Experti, ktorí majú znalosti v informatike, v elektrotechnike, sú veľmi hľadanou pracovnou silou. Takisto je tomu aj v Číne, kde vláda veľmi vysoko podporuje študentov, ktoré sa zaoberajú technológiami, digitalizáciou, umelou inteligenciou. Áno, čiže na jednej strane vidíme tú transformáciu ekonomiky a zároveň si uvedomujeme, že kooperácia s Čínou je pre nás významná a musíme si špecifikovať odvetvia, kde táto spolupráca prinesie pozitívne výsledky pre obe strany. Jo, ďakujem. Prepáčte za takú vyčerpávajúcu odpoveď. Ano. I když jste právě už jako zmínila třeba jako o digitální třeba ekonomika, třeba jako umělé jako inteligence, a chtěl bych jestli jako hlubší jako otázky, jako teďka už víme, že máme hodně jako čínských jako značek už do slovenského druhu, tak podle vašeho názoru, jaký signál taková situace představuje nejenom pro možná Slovensko, ale dokonce i pro třeba východostřední země v Evropě a také jako pro dokonce i celou Evropu. Čiže máte na mysli, akým spôsobom vnímame túto kooperáciu? To je otázka, áno? Ako som už zmienila aj v predchádzajúcej odpovedi, Slovensko sa plne koncentruje na konkrétne projekty s vysokou pridanou hodnotou. Takmer 10% HDP z našej ekonomiky tvorí automobilový priemysel. Znamená to, že sme tradične zameraní na výrobu automobilov rôznych svetových značiek. A tu je napríklad veľmi dobrá otázka do budúcna, akým smerom sa budeme v tejto oblasti pohybovať, pretože ako vidíme dnes ten trend v Číne je zameraný na elektromobilitu. Vláda podporuje tieto projekty, aj výrobu
na domácom trhu a takisto sú vlastne prémiové značky, ktoré už expandujú aj do zahraničia vrátane Európskej únie, čiže Slovenska. A hľadáme kľúč, akým spôsobom by sa Slovensko mohlo podieľať v pozitívnom slova zmysle na tej transformácii z tradičného automobilového priemyslu napríklad na elektromobilitu. Samozrejme, v súčasnosti sú už rozbehnuté investičné projekty spolu s čínskymi podnikmi, ktoré sa etablovali u nás na Slovensku. Stávajú sa konkrétne už aj závody a táto kooperácia určite bude pokračovať, pretože ten svetový trend sa nezastaví a musíme sa prispôsobiť trhu a tomu, čo vyžadujú kupujúci. Takže v elektromobilite samozrejme máme aj investičné projekty na výrobu batérií do elektromobilov a to je jedna z najväčších a najvýznamnejších investícií na Slovensku momentálne. Takže v tomto smere vidíme, že tá spolupráca s Čínskou ľudovou republikou je významná. A myslím si, že spoločne vieme možno tú transformáciu tradičného automobilového priemyslu zvládnuť lepšie. Aby tie dopady na ekonomiku lokálnu boli menšie. Určite. Tak to je veľmi dôležitá situácia. A konec koncov, protože i když mám asi 4 otázky, ale už jste dobře odpověděl všechno, tak jestli bych mohl, ještě máme trošku prostor, abych mohl zeptat něco jiného než tyto jako připravené otázky, také o ekonomice, protože já se teďka učím ekonomiku nebo politickou ekonomiku na Pekingské univerzitě, tak to je možná moje osobní otázka, ale ještě se zeptám, protože jak všichni víme, že ekonomika je velmi silný faktor pro rozvoj jako celé země, a zvláště jako mezinárodní vztah. Ale teďka, protože jako člověk jako ví, můžete trošku mluvit čínsky a víme, že teďka má větší skupiny lidí ve Slovensku teďka se učí čínsky. Takže jaké třeba ekonomický vztah podle vašeho názoru má v takové jako situácii? Tak ďakujem, že ste spomenuli výučbu čínskeho jazyka. Moje poslanie je ekonomická diplomatka, ale samozrejme veľmi ma zaujíma, aby naši študenti na Slovensku sa vzdelávali aj v čínskom jazyku. Prečo je to dôležité? Pretože, ako vidíme, Čína sa stáva svetovým hráčom a je potrebné mať priamy kontakt s ľuďmi nielen v inštitúciách, na štátnej úrovni, ale samozrejme aj na lokálnej úrovni. To vidíme aj dnes na tomto podujatí lokálnych lídrov, kde rôzne regióny z Európy, či už z centrálnej alebo východnej Európy, alebo z balkánskych štátov prichádzajú sem a majú partnerstva, uzatvárajú partnerstva s konkrétnymi čínskymi regiónmi. Tu vidíme, že tá spolupráca sa prehlbuje nielen na tej štátnej, ale aj na lokálnej úrovni. To znamená, že univerzity čoraz viac sú prepojené a snažia sa komunikovať, pretože máme technológie, ale ak ich nebudeme vedieť správne používať, sú nám zbytočné. Takže preto ja veľmi dobre a pozitívne vnímam kooperáciu práve v tom technickom smere, kde sa Slovensko má čo učiť od miestnych expertov a zároveň aj my máme expertov, ktorí vedia Číne ponúknuť expertízu v rôznych odvetviach. Samozrejme, súčasťou tejto komunikácie je nevyhnutná znalosť čínskeho jazyka. Čiže nie len byť expertom v tom, čomu rozumiete, ale súčasne mať možno aspoň takú základnú znalosť, aby ste vedeli pochopiť aj druhú stranu a tým pádom sme vedeli minimalizovať nejaké komunikačné bariéry alebo kultúrne. Takže aj preto som rada, že
čínska vláda udelila 30-dňový bezvízový styk pre občanov Slovenskej republiky a vidíme nárast turistov, ale aj podnikateľov, ktorí prichádzajú do Číny a snažia sa vnímať tú krajinu cez svoju optiku, svojimi získanými skúsenosťami, nabrať vlastne pohľad a porozumenie, ako Čína momentálne funguje a kde sa nachádza vo svetovej ekonomike. Jo, je to tak. Děkuju. A možná poslední otázka. Konec konců jsme tady v provincii Shandong, tak ať mluvím něco o Shandongu, tak jestli je to první čas pro vás, že jste tady a jak cítíte tady v Shandongu? Ano? Shandong mi je veľmi blízka provincia, pretože na provinčnej úrovni má slovenská ambasáda priamu komunikáciu s predstaviteľmi tejto provincie. Snažíme sa o hĺbšiu spoluprácu a takisto ja som precestovala niekoľko miest v tejto provincii, takže pre mňa je táto skúsenosť a účasť na tomto podujatí veľmi prínosná. Je to nielen tým, že môžem byť tu s miestnymi lídrami, ale zároveň vieme komunikovať aj so zástupcami iných regiónov a krajín. Si vieme vymieňať skúsenosti a obohatiť sa vzájomne. Spoločné projekty do budúcna, ktoré majú perspektívu. Vieme podporiť. Určite.